Žltomodrí začali od úvodných sekúnd nebojacne a už v druhej minúte viedli zásluhou Valiguru. O viac než minútu neskôr síce hosťujúci Malček vyrovnal, no v ďalšom priebehu prvej tretiny padali góly už iba do banskobystrickej bránky. Najprv Junak na konci 4. minúty zvýšil na 2:1 a 3,5 minúty pred prvou sirénou si do voľného priestoru pred bránkou hostí nakorčuľoval Mravec a bolo 3:1. Keď v 22. minúte využil presilovku obranca Jurčo a o necelé 2 minúty zvýšil Havíra prvým presným zásahom v kežmarskom drese na 5:1, zdalo sa, že sa hostia ocitli definitívne na kolenách. Opak bol však pravdou. Ešte do druhej prestávky stihli počas Jurčového vylúčenia zásluhou Gajdoša znížiť na 2:5. V úvode záverečnej 20-minútovky kežmarčania viditeľne poľavili, za čo ich neminul trest v podobe ďalších dvoch trestných zásahov Stredoslovákov. Najprv v 42. minúte na rozdiel 2 gólov upravil skóre Dian a o 2 minúty neskôr využil dieru v obrane Matejka na strelenie kontaktného gólu. Domáci hokejisti však využili svoju psychickú odolnosť i hokejové umenie v čase, keď Bystričania v snahe vyrovnať vrhli všetky sily do útoku. V 52. minúte v situácii 2:1 ponúkol Mravec prihrávku ako na podnose Junasovi, ktorý si vychutnal brankára hostí. O 26 sekúnd neskôr sa v takmer identickej akcii ocitla dvojica Frank Valigura. Druhý menovaný presnú prihrávku svojho spoluhráča zasunul v páde do siete. Gólovú bodku za výborným stretnutím dal v 57. minúte po Brejčákovej odrazenej strele Drotár. Kežmarok v šlágri kola pred vyše 1000 divákov zvíťazil nad Banskou Bystricou 8:4 a v tabuľke mu patrí druhé miesto. Tak hralo sa mi celkom dobre, úvod nám vyšiel, sme dali rýchle góly. Tak no potom sme nejakú trošku zazmetkovali v dobránach, sme to dotiahli, no ale nakoniec to dopadlo dobre, videli ste sami. Tak druhý gól bol, proste Martin Frank dobol pukťa auto a som sa natlačil pred bránu tam, no a on to tam nahral na slepo, máme to nacvičené, tak padlo to tam, som rád. Tu nás sme tú prvú tretinu veľmi dobre zahrali a aj druhú dá sa povedať, no v tretej sme na začiatku robili 2 blbé chyby a inkasovali sme z toho 2 góly, takže je to hokej o chybách, no a dneska sme ich urobili my dosť a takých vyložených, z ktorých vlastne sa dávajú góly a oni to dokázali premeniť. Dá sa v tej druhej tretine, že okrem tej presilovky Banskej Bystrice si prakticky nemal veľa práce. Nebolo aj to príčinou v tretej tretine, že prišli tie rýchle góly? Tak môže byť, že aj nedostatkom práce vlastne ten brankár dlhšie keď stojí bez tých striel, ale nedával by som to tomu za vinu, pretože si myslím, že sme urobili také kolektívne chyby a myslím si, že sme mohli všetci 5, respektíve 6, ktorí sme boli na ľade za tie góly. Každý zápas je iný, no tak v Spišské Nové Vsi sme hrali so zabezpečenou obranou. Sme dali 2 góly a nám stačilo na víťazstvo, tak každý zápas by som povedal, že je iný a niekedy hráme pekne a nedávame góly, no a dnes sme dali viac gólov, sme hrali pekný útočný hokej. Tak najviac ma potešila útočná fáza, kde sme dali tie góly, kde sa hráči presadili v tých šancách a sme skorovali. No. V piatok nás čaká Humenné. Podobná taktika ako s Banskou Bystricou alebo niečo iné? Tak bude podobná taktika ako s Banskou Bystricou, no a každý zápas je, by som povedal, iný a každý super je ťažký, takže nemôžeme podceňovať nikoho. No.